Divadlo Jonáša Záborského v Prešove pozýva svojich priaznivcov na predstavenie hry Vladislava Grossmana Obchod na korze v dramatizácii Ivety Horvátovej. V historickej budove divadla Jonáša Záborského sa v známom Oscarovom príbehu v hlavných úlohách predstavia Kveta Stražanová a Boris Srník. Réžia Marian Pecko. Srdečne vás pozývame. Viac informácií nájdete na www.bz.sk.